vážené dámy, vážení páni, pristúpte bližšie a objavte s nami nepoznané. Radi by sme vás privítali v našom cirkuse. Dobrý deň, zaujíma vaša ponuka a rád by som sa spýtal, kedy má váš cirkus vystúpenie? Prvé a jediné vystúpenie sa bude konať 2. decembra v bratislavskom PKO. A kto tam vystúpi? Ponúkneme vám taký program, o akom sa vám ešte nesnívalo. Kapely ako Fuera Fondo, Movic a Horký že slíže. Samozrejme vás čaká bohatý sprievodný program. Ja si rád potrpím na sladké, nájde si tam aj niečo pre mňa? Pre milovníkov sladkých pochúčok ponúkame cukrovú vatu a pre ostatných opice za veľmi dobré ceny. Ja si fakt myslím, že v tom PKO uvidíme. Tešíme sa na vás. Túto akciu podporili.